Pýtam vás fobiu, ako sa chováte, tak toto vás by nenaučilo. Správte sa ako malé deti, ktoré chcú byť v správach. Chcete byť v raji, no ste sa dostali len do háju, takže máte to mať a ste v háji. Možno nemerpovať, no naským to tak, že si môžete rázať čas, ktorý týka ako bomba, ktorá vás pomaly zabije. Skúste hádať, prečo váš rap je ako cancer, ktorý mi koluje do uší. Nemám dobré veci na nahrávanie trackov, ale mám to v ryti, lebo tých trackov nahrávam furt a píšem elektrické texty, ktoré zničia vaše sebavedomie. Takže si uvedomte, že ste len roboti v tomto živote a nič vás dobre nečaká.